sa nás týka asi všetkých svojím spôsobom, ak sa teda priznáme. Vedci už dávnejšie prišli na to, že nadávky pomáhajú pri zvládaní bolesti. Najnovšie však zistili aj to, že vulgárne slova zabezpečia lepší fyzický výkon v posilňovni. Tí, ktorí hrešili, boli o 10% vytrvalejší na stacionárnom bicykli ako slušní cyklisti. Že sa toto niekto týmto zaoberá, to je... V druhom prípade tesne zmerali maximálnu izometrickú silu svalov ruky a predlaktia. Odborníci odhalili, že tí, ktorí opakovane a vydatne hrešili, vykazovali asi o 8% silnejší úchop v porovnaní s tými, ktorí boli ticho alebo len od námahy fučali. Akože ideš do posilňovnenia a teraz tí vedci tam stoja v bielých plášťoch a teraz povedia, vy dvaja budete nadávať, ale hnusne, hej? A vy dvaja budete len pekne. To takto to prebiehalo, však to je šialené. Takmer, ale tí vedci neboli v bielých plášťoch, ale v leginách. Potom chápem. Ale v Amerike sa nadáva oveľa hnusnejšie ako všade na svete. Oni si dokonca dovolia nadávať aj prezidentom. Však si pamätáme na Cartera alebo Clintona, ako hnusne im nadávali. Ja sa hanbím aj ten výraz povedať, čo používajú. Impeachment. Nechcem sa chváliť, ale zrovna toto, o tomto niečo viem. A no. Toto je môj prípad. Ja som v posilňovni ten, čo naozaj, akože keď už nevládze, tak vypustí paru. Na trenera hlavne teda. A to vyzerá, že sú cviky, ktoré nevyzerajú nijako dramaticky a o to viacej bolia. Tak napríklad taký, že ležíš na bruchu a musíš dávať prsty hore, to rozťahuješ ramena. Tak toto som robil a mal som to robiť na čas a po 10 sekundách sa pýtam trenera, že koľko ešte? A on, že ešte 20 sekúnd. A vtedy som povedal veľmi veľa škaredých slov. A to sa prišlo aj z vedľajšej miestnosti pozrieť. Neviem nič o náraste svalstva. Ani o silnejšom úchope, ale to, jak mi stúpla popularita, lebo som to povedal za všetkých v tom fitness centre. Ale konečne to niekto... Konečne to niekto dal do slov. Ono je to všetko relatívne. Poznám ľudí, čo nadávajú za každým tretím slovom a svali nikde. To je jeden extrém. A druhý extrém, že ono to tvrdé slovo pomôže aj výrazu. Predvediem. Všimnite si rozdiel, keď niekto povie, ale je pekne. Nie? Alebo keď povie, kurva, ale je pekne. Nie? Je to rozdiel. No. Nie. Ináč, len mi tak prišlo, že keď si hovoril, Milan, že za každým slovom, keď povedia, že tí Česi chudáci, ti musia mať úchopy, nie, lebo to je, hele, volá, pôjdem tam, volá, ne, ja už tam byl, volá. A že každé tretie slovo je volé. Ale to je aj spojka, to nie, češtine, to je spojka, podľa tak, mňa. Prepáč, áno, to není nadávka. Častica, alebo len, že takéto. Milan, keď hovoril o to slovo, tak naozaj v Poľsku je to tak, ako tí Poliaci to majú zažité, že oni to slovo opakujú, aj keď hovoria po anglicky. Oni hovoria haváriu, kurva. Toto si povedal mne. Nie, no. Som ti pred chvíľkou vyznal neerotickú lásku. Jak by som ti toto mohol povedať? Ako jednak, a jednak vie, ako sa máš. No. Som sa ťa zastala teraz. Počujete, ja k tomu na záver, lebo už sa ideme rozlúčiť, že ešte šťastie, že napríklad v aute, hej, keď človek nadáva, že sme v aute. Lebo keď ťa niekto v aute, ale že riadne, hej, a bol by si s ním z očí v oči, s tým vodičom, čo to pre tebo urobil, no tak jaký úchop by som ja mala? Ale mohol by mať aj on. No. Toľko na záver. Milí priateľi. Máš aj autovysávač? Mám. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a trpezlivosť s týmito dvomi dnes večer. Neviem, čo ich to pochytilo. Majte sa pekne, tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň.